Dobrý deň, vítajte pri tomto webinári. Bude zameraný na Kahoot kvízy tak ako ten predtým, ale budeme sa trošku rozprávať o takých pokročilejších veciach, lebo minule sme preberali základy, tak som trochu zadýchaný, lebo som ešte rýchlo utekal riešiť deti, ale dúfam, že to nič negatívne nezapôsobí na tento webinár. Dovolím si nazdieľať obrazovku a môžeme ísť rovno na prezentáciu. Takže webinár sa volá Efektívne na Kahoot kvízy. V úvode poviem veľmi rýchlo, kto som a prečo to vlastne robím. Moje meno je Jan Laurenčík a som riaditeľom v marketingovej agentúre Basta Digital. Zhruba 13 alebo 14 rokov pracujem v tejto oblasti. Takto vyzerá moja firma. Tu máme pár nejakých vecí, ktoré sme získali ako ocenenia a tu sú odkazy na sociálne siete, moje osobné, keby ste chceli sledovať, keďže občas niečo o takomto online vzdelávaní publikujem, takže možno, že to pre niekoho z vás bude zaujímavé. Moje vzdelávacie portfólio vyzerá zhruba takto. Prednášam na dvoch univerzitách, na Fakulte manažmentu Univerzity Komenského od roku 2016 a od tohto roku aj na Fakulte matematiky, fyziky a informatiky, čo je vlastne moja alma mater. A od roku 2012 som bol vybraný spoločnosťou Google ako Google Certified Trainer pre oblasť Skills of the Future. A tie Skills of the Future, čo si pod tým môžete predstaviť? Zrejme také niečo, ako si budeme aj dneska ukazovať, čiže také digitálne zručnosti, bez ktorých sa zaobídete v budúcnosti len vo veľmi málo profesiách. Takže poďme rovno na tie kvízy. Základy sme už prebrali tu v tej prezentácii, ktorú samozrejme vám potom všetkým pošlem. V tejto prezentácii je aj odkaz na video z toho webináru predtým, kde sú úplné základy Kahoot kvízov. Čiže to nebudeme dneska preberať, tamto myslím, že bolo dostatočne vysvetlené. A teraz si to poďme rovno vyskúšať v praxi. Ja teraz by som vás chcel poprosiť, aby ste išli na svojom mobile na stránku kahoot.it. Čiže kahoot.it a vyskúšame si, ako taký Kahoot quiz vyzerá pre tých, kto to ešte nevideli. Prejdem do druhého okna a hneď nazdielam. Skontrolujem medzi tým chat a otázky, či tam niečo nepribudlo. Okrem pozdravov nič. Keby ste mali otázky, môžete ich klásť cez možnosť v Zoome Q&A, čiže Q&A. A tam, keď ich napíšete, mne to tu pípne a budem sa snažiť ich odpovedať. A okrem toho, že si dneska ukážeme pokročilejšie veci pri Kahoot kvízoch, tak budeme mať aj špeciálneho hostia. Myslím si, že tak zhruba o tretej by sa k nám mohla pridať pani riaditeľka Lídia Šuchová zo základnej školy v Lozorne. A pozval som ju na tento webinár kvôli tomu, že oni v tej škole dosiahli niečo, čo pluska alebo plus 7 dní, alebo takýto nejaký časopis, označil za zázrak a to bolo, že vlastne tá škola korona, nekorona fungovala ďalej, hoci na diaľku, ale plnohodnotne, čiže všetky hodiny vrátane výtvarnej a telesnej výchovy mali žiaci ďalej a tým pádom nič nevymeškali. Takže ma zaujímali nejaké veci, pozval som ju a zhruba o tretie by sa k nám mala pridať a budete takisto môcť klásť nejaké otázky aj jej. Takže keď ste na tom Kahoot IT, tak dáme si rovno jeden Kahoot, ktorý som vytvoril špeciálne pre vás, aby sme videli všetky možnosti Kahoot kvízov v kocke. Je tam pár jednoduchých otázok a keď budete na tom kahoot.it, kahoot.it, tak tam dáte tento PIN, toto číslo, čo vidíte na obrazovke. Čiže 1482 404. Keď uvidím prvého pripojeného, tak budem vedieť, že OK, že vidíte to, čo ja ukazujem, keďže nikdy si nie som istý, že zrovna tá obrazovka, ktorú ja myslím, tak vidíte, je vás tu už prihlásených 19, 21 a celkovo účastníkov webinára je aktuálne 69, takže ešte počkáme, či sa ešte niekto ďalší chce pridať. Snažil som sa, aby ten quiz bol aspoň trochu zábavný a hlavne, aby demonštroval všetky možné funkcie v kocke, naozaj tam bude, myslím, že 5 alebo 6 otázok, čiže ešte stále sa pripájate, tak ešte to chvíľku nechám a potom môžeme začať.
že už tam máme 40 hráčov. Takto to potom vyzerá, keď ten Kahoot quiz aj vy ako budúci moderátori takýchto quizov snáď. Takto to vyzerá, keď sa vám tam vlastne prihlasujú účastníci. Toto budú vidieť aj oni vlastne na obrazovke, ktorým budete buď cez projektor ukazovať alebo na nejaké telke alebo akokoľvek. Čiže máme tam 41 hráčov. Ešte chvíľku môžeme počkať, ešte sa prihlasujú, aby ste si to vyskúšali v čo najväčšom počte. Medzi tým sa pozriem na otázku, ktorá pribudla do webinára, ktorú prečítam od pani Danice. Skúšala som urobiť, ale pri inom ako výbere správnej možnosti chcelo odo mňa údaje na zaplatenie, ak spustím 7-dňovú skúšobnú verziu. To budeme tiež dneska riešiť, takže tú otázku si odložím ešte. Bude to neskôr. Teraz si ukážeme Kahoot a potom ukážeme aj to, ako obísť tú možnosť platenia, keď ste učiteľ, čiže alebo učiteľka. Už tam máme 47 ľudí, ešte chvíľku počkáme. Túto otázku ja dám preč, pretože určite odpoviem, lebo to mám na slajde. 47, ešte budem čakať chvíľku, keďže pribúdajú. Dobre. Už tam máme 49. Pani Jana píše do chatu, že vyskúšala dnes so žiakmi. Skvelé, ďakujem. Z mojej skúsenosti to naozaj všetky vekové kategórie v úvodzovkách žerú. A rovnako tak ja tie Kahoot kvízy používam aj pre študentov na vysokej škole, aj pre dospelých na konferenciách. A vždycky to je naozaj pre nich veľmi zábavný spôsob, ako buď sa v nejakej oblasti otestovať svoje vedomosti, alebo sa dokonca niečo naučiť. Čiže myslím, že môžeme aj začať. Už dlho čakajú tí, ktorí sa prihlasili, tak teraz nás je 50, teraz začnem. Čiže prvá otázka, ja vám teraz na chvíľku si vypnem aj slúchadlá, lebo budete počuť tú melódiu, ktorá v Kahoot kvíze je taká legendárna. Aký je dnes deň? To je prvá otázka. Aký je dnes deň? Piatok, štvrtok, streda alebo sobota. Čiže takto vyzerá bežná otázka a táto konkrétne je taká skúšobná, že či ste pochopili tú interakciu, tá je bez bodov. Čiže vy vlastne na tom mobilnom zariadení volíte tú farbu odpovede, ktorá je podľa vás správna. Takže 44 ľudí odpovedalo a väčšina z nich dala správne. Fajn. Niektorí nedali. Takže takto vyzerá potom vlastne odpoveď po akejkoľvek otázke, že vidíte vlastne, koľko ľudí odpovedalo a ktorú možnosť zvolilo a zároveň vidíte, že táto, čo tu je tá fajočka, tak tá je tá správna. Takže teraz sa neukážu žiadne body, keďže táto otázka bola bez bodov. Čiže aj také otázky sa dajú dať do Kahootu, ktoré nie sú bodované. To väčšinou funguje tak, že ich dávate na úvod, aby tí ľudia spoznali tú rozhranie, aby deti dospeli to jedno, komu to budete ten Kahoot quiz robiť, aby sa s tým rozhraním zoznamili, aby už pri ďalšej boli zorientovaní. Vždycky na úvod je dobre povedať tým účastníkom kvízu, že za čo vlastne získavajú pri tom Kahoot quize body. Je to za správnu odpoveď samozrejme, to je jedna časť. A druhá je rýchlosť, čiže aj to je dôležité, že ako rýchlo človek klikne na tú jednu možnosť. Čiže to je na tom aj ten jeden z tých zábavných faktorov, že sa snažia potom čo najrýchlejšie odpovedať. Poďme na ďalšiu otázku. Druhá otázka znie, a tam sa ukázalo, že multiselect, čiže viacej správnych odpovedí, v ktorom roku vznikla Slovenská republika. Čiže to je druhá otázka. A môžete zvoliť aj viac ako jednu možnosť. V ktorom roku vznikla Slovenská republika. 5 sekúnd, tam vidíte naľavo vlastne časomieru, koľko ešte ostáva. Teraz boli vlastne možnosti správne dve. To som tu zaradil túto otázku kvôli tomu, že je tam možnosť dávať aj viac správnych odpovedí a vtedy vlastne, aj keď niekto zvolí iba jednu, tak správne odpovedal, ale keď zvolí všetky správne odpovede, ktoré v tej otázke sú, kľudne môžu byť aj všetky 4 správne, tak získava tie body násobne. Čiže v tomto prípade ako keby mal čiže za túto správnu odpoveď je 1000 bodov a on keď zvolí dve, tak získa 2000. Čiže je to možnosť ako proste urobiť to ešte zábavnejším, že niektoré otázky budú prestížnejšie. Teraz už uvidíte, ako vlastne potom vyzerá
tu, čiže vidíme, že po prvej otázke, ktorá už bola bodovaná, tak Erika je najvyššie, zvolila najrychlejšie zo všetkých obidve tie správne odpovede. Takže a vidíme tu ďalších, teda prvú peťku. Potom Kahoot tu zvykne dávať sem dolu také zaujímavosti z toho kvízu, z toho vývoja. Čiže sem napríklad píše, že pani Marcela, že sa najvyššie vyšplhala z toho rebríčka predtým až o 47 priečok. Čiže to je dobre potom, keď ten Kahoot quiz robíte, aj tieto veci im zdôrazňovať účastníkom. Poďme na ďalšiu otázku, to je typ puzzle, čiže musíte zoradiť odpovede. Zorať premiérov Slovenskej republiky podľa toho, kedy prvýkrát viedli vládu SR. A máme tam 4 priezviska, mali by ste ich normálne na tom mobile. Zoradiť odľava, vľavo dáte toho, kto bol akože najdávnejší premiér a tak ďalej. A skončíte tým, čo je najčerstvejšie z týchto 4. A čiže to je typ otázky, kde vlastne musia tí účastníci odpovede zoraďovať. Viete si, veľmi, verím tomu, hneď predstaviť, na čo sa to dá využiť. Čiže takéto malo byť správne poradie. To, čo vidíte teraz na obrazovke. Väčšina z vás, pardon, som preskočil teraz ten rebríček omylom. V ktorom roku sa slovenskí hokejisti stali majstrami sveta? Tu uvidíte, ako je možné zaradiť video do otázky. Jednoducho s vložením odkazu z YouTube viete mať v tej otázke rovno video. A ešte máme 9 sekúnd. Ešte 5. Čiže takto sa dá vložiť do otázky video. Tak, väčšina z vás vedela, super. A teraz uvidíme, ako sa to vyvinulo. Čiže vidíme, že Barbora je prvá a Žofia má 4 správne odpovede zatiaľ v rade. Čiže to answer streak znamená, že to je vlastne v jednom rade za sebou. Dobre, môžeme ísť na ďalší tip. Ďalší tip je open-ended, to znamená, že musíte vpísať odpoveď. Koľko meria celá hranica Slovenska spolu? Odpovedzte bez jednotky, čiže bez kilometra, bez jednotky dĺžky. A máte tam tie hranice vypísané, to som len zobral z kvízu, ktorý som dal štvrtákom. Keď sa vám to chce počítať, tak to vypočítajte a napíšte. Keď sa vám to nechce počítať, tak proste si to vymyslíte a nie je teraz podstatný ten výsledok. Ale aj také otázky sa dajú dávať, kde ľudia vpisujú odpovede. Je tam jedna komplikácia, že vy musíte vypísať všetky možné tvary, akým by mohli odpovedať, ktoré by ste im ešte uznali. To znamená, že aj že s desatinou čiarkou, alebo s desatinou bodkou, alebo zaokrúhlené a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to je taká mierna komplikácia, že musíte vtedy byť veľmi precízni pri tvorbe tej otázky. Vy tam ako zadavateľ toho kvízu alebo tvorca musíte všetky tie možnosti vypísať, ktoré uznáte, lebo pokiaľ by napríklad niekto napísal odpoveď teraz desatinou bodkou a vy ste uznali iba s desatinou čiarkou, tak niekto to môže byť akože legitímne, to môže niekoho nahnevať. Dobre. Čo ste dávali? Všelijaké možnosti ste dali, niekto ste to veľmi, veľmi odhadli. Toto boli správne. Traja mali správne. Relatívne málo. Toto boli tri, ktoré ja som si povedal, že by som uznal, čiže s desatinou čiarkou, s desatinou bodkou a potom bez toho, keby sa to niekomu nechcelo tam spisovať aj s tým. A poďme ďalej. Zúza má, sa vyšvihla na prvé miesto. A teraz bude už jedna z posledných. Ako sa volá súčasný minister školstva? Rastislav, Branislav, Ladislav alebo Stanislav? Som fakt zvedavý, či viete, ako sa volá. Šéf celého školstva, aktuálny. To je taká zlomyselná. Keď teraz zistím, že neviete, tak... sekúnd. Dobre. Väčšina z vás vedela, volá sa Branislav Gröling. Takže, dobre, a teraz to bola posledná súťažná otázka, čiže uvidíme, kto to vyhral aktuálne. A ešte nás ale čaká jedna nesúťažná, to tiež môžete robiť, a nie nesúťažná, ale ako keby anketa. Teraz sa vás pýtam, ako sa vám páčil dnešný kvíz a môžete zvoliť jednu z možností a zároveň vidíte tam demonstráciu toho, že aj do odpovedí môžete dávať obrázky, je to výborné potom pre napríklad predškolákov alebo niekoho, kto nevie čítať, alebo keď chcete spraviť ten kvíz ešte možno, že taký vizuálne putavejší a intuitívnejší. Tak, vás sa páčil, trom sa nepáčil.
A takto potom vyzerá vlastne to vyhodnotenie, to takzvané, alebo také pomyselné pódium, tretie miesto Erika, Barbora a prvé miesto. Tak som vám chcel ukázať, že ako vyzerá taký kahút. Ja to teraz zvyknem. Vrátim sa ešte do tej prezentácie, keďže dúfam, že vidíte prezentáciu. Sluchatka asi nepotrebujem, ale len pre istotu skontrolujem, že či tu máme nejakú otázku súvisiacu s tým. Asi jej máme, ale mi to ukazuje. Pani Ivana sa pýta, čo sa stane, keď dáte jednu správnu, jednu nesprávne z toho multiselect, predpokladám. No stane sa to, že vám neuzná tú odpoveď. Neuznávam tú odpoveď tomu účastníkovi kvízu vôbec. Takže je to také, že a vysvetlím, bude na to slide. Takže poďme na tú prezentáciu, nechcem veľa času vám brať. A tu je odkaz na to, ako získate Kahoot pre učiteľov zadarmo. Čiže je tam na stránke Kahoot.com špeciálna časť, kde popisujú to. Bohužiaľ, neviem, čo sa stane teda potom, ale na tej stránke je napísané, že to platí, dokým sú školy zavreté. Čiže nepredpokladám, že najbližšie mesiace aby vám ten Kahoot skončil, ale na tomto odkaze nájdete možnosť, ako si to aktivujete ako učiteľia zadarmo. Niektorí z vás sa v minulosti na tom predošlom webináre aj predtým sa mi písali, že im to stále pýta kreditnú kartu. Toto, keď navštívite túto stránku, tak vám ten účet prepne do verzie zadarmo, ale so všetkými funkciami premium. To je na tom dosť podstatné, lebo tá verzia, ktorá je zadarmo stále pre všetkých, kedykoľvek, tak tá neobsahuje väčšinu funkcionality. Čiže ani tieto multiselect otázky, ani možnosť vkladať obrázky do otázok a tak ďalej a tak ďalej. Píšu tam, že bude zadarmo počas koronakrízy, pokým budú školy zavreté, čo sa zdá sa, že veľmi skoro na Slovensku skončí, ale nepredpokladám, že to potom hneď vypnú, čiže myslím si, že veľmi v pohode to môžete do septembra používať a potom uvidíte, či náhodou Kahoot nepríde s niečím iným, lebo myslím si, že drvivá väčšina učiteľov si nebude platiť, nebude si platiť Kahoot. Ten odkaz na Kahoot Free môžem, len si musím vypnúť prezentáciu, aby som ho mohol skopírovať. A rovno ho dám do chatu. Dám ho do chatu teda. Pani Múdra sa na to pýta. Takže odkaz je v chate. Pani Martina sa pýta, či ostanú vytvorené kvízy, aj keď zrušia možnosť mať učiteľom zadarmo, určite ostanú. Takže si ich oplatí možno teraz vytvoriť. Pani Dani sa píše, že to chcela vyskúšať, ale keď uložila kvíz, zmenilo niektoré zadania, to neviem. S tým som sa nestretol popravde. Dobre, poďme naspäť na prezentáciu. No. Ďalšia vec, ktorú som chcel povedať, ktorý patrí k tým pokročilejším funkcionalitám, je práve tá možnosť odpovedí. Buď zvolíte single select, alebo multiselect. To sú dve možnosti. A ono to vyzerá strašne jednoducho, že len ako keby, že je viacej správnych odpovedí, alebo iba jedna, ale nie je to úplne tak. Čiže pri tom možnosti single select vy stále môžete označiť, že viaceré odpovede sú správne, ako som to urobil pri tom, kedy vznikla Slovenská republika. Ale človek môže odpovedať iba jednu z nich a získa teda body iba za jednu. Ale keď tam je tá možnosť multiselect, tak on môže zvoliť viac a aj sa to očakáva. To je ten typ otázky, kde sa to očakáva. Čiže napríklad, že by ste dali, ktoré z týchto slov patrí medzi vybrané slova po B a vypíšete tam zo štyroch, tri budú vybrané slova po B a štvrté nebude a cieľ je, aby označil všetky, ktoré sú. Čiže je tam pri tomto multiselect jedna dobrá vec a že eliminuje to šťastie pri typovaní, lebo niektorí ľudia ten Kahoot, keď nevedia odpoveď, tak si typnú a je relatívne veľká šanca, že dajú správne. Je zo štyroch odpovedí relatívne veľká šanca, že dajú správne. A pri tom multiselect, ale toto sa eliminuje, keďže tí, ktorí rozumejú otázke a vedia odpovedať, tak vyberú odpovede všetky, ktoré si myslia, že sú správne a majú tým pádom možnosť získať viacej bodov a nepredbehne ich niekto, kto si len tak typne jednu z tých
Takže to je dobrá, dobrá vec na tomto multiselect. Ono to pri tom vytváraní kvízu, tam jednoducho uvidíte možnosť si toto zvoliť. Poďme ďalej, ja sa potom otázkam z Zoomu dostanem, ale nechcem stále sa preklikávať z jedného okna do druhého. Ďalšia vec, o ktorej som chcel povedať, je banka otázok. To je to, čo som ukazoval aj na minulom webinári, a to je možnosť čerpať z kvízov vytvorených inými ľuďmi alebo z minulých kvízov, ktoré ste vytvorili vy. Čiže pri zadávaní otázok je tam táto možnosť a vy tam vlastne stačí, keď vpíšete nejaké kľúčové slovo, ako ukazujem na slajde, že trojuholník, a ukážem vám všetky otázky, ktoré obsahujú slovo trojuholník, a tam je nejaká šanca, že nájdete niečo relevantné pre váš kvíz. Je tam taký jeden tip, ktorý som vám chcel dať, a to, že keď si porovnáte, koľko tam je kvízov vytvorených v slovenčine alebo ešte v češtine, povedzme, versus v angličtine, tak tam bude proste 100 aj 1, hej, že anglických kvízov bude oveľa viac. Čiže oplatí sa niektoré témy vyhľadať si to kľúčové slovo v angličtine, pomôžte si napríklad prekladom cez Google Translate, pokiaľ máte s angličtinou, nie ste úplne najzručnejší v nej, a vyhľadajte kľúčové slovo v angličtine, potom si tú otázku môžete do toho kvízu vložiť a si tú otázku jednoducho preložiť, ale už máte výhodu to, že jednak je vymyslená tá logika, čiže že o čom tá otázka je. Druhá, máte tam často už aj obrázok, máte vypísané možnosti, ale len si ich preložíte do slovenčiny a môžete ju použiť. Často som to použil aj ja pri kvízoch. Takže to je ďalšia funkcionalita banka otázok. Pozriem na otázky. Toto sa týka tej základnej verzie, to zodpoviem neskôr. To teraz budem riešiť najmä to, čo je na tých slajdoch, keby k tomu boli. Ďalšia vec, ktorú som vám chcel ukázať, sú ilustračné obrázky. To je výborná vec pri Kahoot kvízok, že nemusíte, je dobre tie obrázky používať, tie otázky potom vyzerajú oveľa putavejšie. Máte dve možnosti, alebo niekoľko teda aj iné, ale také chcel vám sa ukázať, na ktoré ste sa aj pýtali. Prvá je to Kahoot Image Library, čiže vy pri ktorejkoľvek otázke viete vybrať k nej obrázok z knižnice, ktorú tam už Kahoot má. Najistejšie, čo sa dá robiť, je písať otázku v angličtine, tak sa dá potom dostať k najväčšiemu počtu tých fotografií. V slovenčine nájdete ich veľmi málo. Čiže opäť si môžete pomôcť tým, čo som ukazoval na predošlom slajde, Google Translate. Vložíte tam proste nejaké kľúčové slovo, ako tu som dal vyhľadávať osol, tonky, a môžem si brať veľmi veľa obrázkov, ktoré mi väčšinou Kahoot proste ponúkne, ale pripravil som na ten slide aj nejaké fotobanky zadarmo, na to ste sa niektorí z vás minule pýtali. Tu v tej prezentácii máte potom odkazy na fotobanky, kde sa viete zaregistrovať a čerpať z nich zadarmo v neobmedzenom množstve. Pozrieme ešte, čo tu máme. Ďalšia vec, čo som vám chcel ukázať, že si tú hru viete otestovať na nečisto, keď ste to ešte predtým nikdy neskúšali a nemáte okolo seba obecenstvo 10 detí, na ktorých by ste to vedeli otestovať a nechcete sa, povedzme, že strápniť pred študentami, pred deťmi a tak, viete ten kvíz otestovať. To vám aj ukážem hneď, ako na to. Dúfam, že to vidíte teraz. A ten kvíz, ako ho mám tu vytvorený, konkrétne toto je kvíz pre učiteľky a učiteľov, a keď si ho otvorím, keď si ho otvorím do toho, že ho idem upravovať a ho doupravujem, čiže keď ho vlastne vytvorím, no to asi ide, keď len urobím nejakú zmenu, pardon, idem to nasimulovať znova, tam som to vtedy videl, čiže robím tam nejakú zmenu, dá sa to robiť najlepšie vtedy, keď ten kvíz vytvoríte. Poďme, že som tam urobil nejakú zmenu, dám tam nejakú vec, dám done. Teraz on ho validuje, to robí to, že pri každej otázke sa pozrie, či ste zvolili aspoň jednu správnu odpoveď, a ja teraz viem dať možnosť test this Kahoot. A keď to dám testovať, to je to, ako si to môžete otestovať, ako to uvidia ostatní. A na obrazovku potom sa vám ukáže aj tá verzia, ktorú vidí moderátor kvízu, ale vedľa mobilný telefón. Čiže môžem si to tu celé vyskúšať, ako to vlastne funguje. Čiže tu som, na tejto obrazovke som ako moderátor, na tomto mobile som ako súťažiaci, tu len zvolím toto možnosť, klasik. On tu začne normálne v tom okne, tu si vedľa napíšem ten PIN,
Čiže napíšem tam 597709, dám vložiť, tu sa ma spýta na moje prezývku, napíšem ju tam, tu som sa mi zaradil som sa do tohto ako hráč a keď dám start, tak to celé bude normálne fungovať ako klasický Kahoot, keby to niekto naozaj hral. Takže to je dobrá možnosť, ktorú som vám chcel dať do pozornosti, že to viete otestovať. A tu sa to aj ukáže znova, ako to funguje. A potom ešte jedna zaujímavá vec, ktorú s niektorou pani učiteľkou, konkrétne pani Andrejou Porubčanovou, sme to už aj otestovali. Ako viete ten kvíz zdieľať? Viete ho zdieľať buď konkrétnemu človeku, keď viete jeho používateľské meno, v tomto prípade tu ja vidím Andreja Porubčanova, alebo to viem zdieľať všetkým. Čiže ten kvíz, sa vrátim teraz do tých kvízov, ako ho tu mám, tak mal, viem, tuto dám tlačítko share, čo znamená zdieľať, napíšem tu Andreja Porubčanova, dokonca tu funguje aj to, že mi to tu napovedá, a ja jej tu môžem zdieľať. Čiže ten kvíz, ona bude mať zrazu medzi svojimi kvízmi. Nájde ho tu, keď si dá tie kahuty svoje, tie kvízy, tak si dá túto shared with me, to sú zdieľané so mnou a ona zdieľala, pani učiteľka, so mnou kvíz o Španielsko-Portugalsku a ona tu teraz uvidí ten môj, čo som vytvoril. Takže takto funguje to zdieľanie kvízov, ale keby som chcel kvíz nejaký zdieľať pre všetkých, tak opäť môžem ísť do týchto kahutov, kliknem na toto visible to only you, a dám, že everyone, a to znamená, že už tento quiz bude dohľadateľný normálne v Kahute aj ostatnými ľuďmi. Čiže naspäť do prezentácie. Detailný návod, to bolo už aj minule, tento slide nájdete na tejto stránke, je v angličtine, môžete dokonca získať bezplatný certifikát pre učiteľov. A ja už som k tomuto chcel povedať len to, že boli otázky, či budú nejaké ďalšie webináre. Veľmi rád by som ich robil. Navrhujem ale, že pokiaľ to pre niekoho je nie existenčne likvidačné, že by ste mohli podporiť z nich takýchto webinárov. A tu je možnosť, ako to môžete urobiť, bude to v tej prezentácii, a nakoľko ten Kahoot, ten Zoom, aby som mohol používať, aby som tieto webináre mohol robiť, nie je vôbec nejaký lacný. Takže kto má možnosť, môže podporiť cez Patreon. A ďalšie webináre by mohli byť na témy, ktoré tu uvediem. A Google Classroom je jedna téma, potom videokonferencie cez Zoom alebo Hangout. To, čo ďalej viem vás efektívne naučiť, je napríklad vyhľadávanie na internete, používanie rôznych operátorov, aby ste sa pri vyhľadávaní cez Google netrápili, ako vyhľadávať efektívne v obrázkoch, obrázky, ktoré môžete použiť normálne bez toho, že to bude nelegálne, voľne šíriteľné fotky. Takisto Google dokumenty, docs, spreadsheet, slajdy, formuláre, ale aj online tvorba obsahu, ako písať online, ako robiť hypertextové odkazy a s tým častokrát vidím, že majú pedagógovia problém. Myslím si, že tá prezentácia je celá, ja by som teraz chcel sa spojiť s pani Lidiou, tak musím najprv jej to povoliť. Pani Lidia, počujete ma? Áno, počujem. Dobre, tak ja vypnem prezentáciu a dúfam teda teraz, že uvidia účastníci webinára vás na obrazovke. Dúfam, že áno. Pozrieme ešte, či tu nemáme náhodou nejaké otázky už aj napísané v čete a v tomto Q&A. Tak ok, netýkajú sa zatiaľ ničoho, čo som chcel sa mi preberať. Pani Lidia, ja som si vás už dovolil predstaviť, keď ste tu na tom webinári neboli, že ste riaditeľka základnej školy v Lozorne a ja som teda o tej škole nič nepočul, dokým som nevidel taký článok s bombastickým názvom, ktorý popisoval zázrak v Lozorne a ja som teda si ho so zájmom prečítal, pretože ho zdieľal môj známy na Facebooku. No a som naozaj vyvaľoval oči, keď som videl, čo sa vám spolu s vašimi kolegami na základnej škole podarilo, že vy ste vlastne tú koronakrízu nepocítili ako ostatné školy, ale u vás vyučovanie prebiehalo plnohodnotne ďalej. Že hoc bolo na diaľku, ale prebiehalo plnohodnotne ďalej. Určite by ma zaujímalo aj to, že ako sa vám to podarilo, ale to v tom článku je a nechcem vám brať veľa času, ale skôr som sa chcel spýtať teda, že vy ste podstúpili takúto drsnú inováciu v škole, že ste toto všetko zaviedli a mňa zaujíma, že čo z toho plánujete ponechať aj ďalej? Čo z toho plánujete ponechať aj keď sa deti vrátia naspäť do školy a čo povedzme, že v septembri z tých vecí, ktoré ste sa naučili od koronakrízy?
Tak v prvom rade by som chcela pozdraviť všetkých prítomných na tomto webinári a tak nejak povedať, že áno, že ten bombastický názov, neviem, či si zaslúžime, tak my tak máme pocit, že však robíme to, čo ako nám príde, že to musíme alebo chceme robiť. No ale keď by som odpovedala na vašu otázku, ja vnímam to, že táto kríza nás ako kolektív, ako školu, ale aj ako deti a rodičov posunula do vyššieho levelu zručnosti v práce na diaľku, ale paradoxne, teda začala by som niečím iným, že to malo veľký dopad na vzťahy v škole a to je prvá vec, ktorú by som určite chcela, aby sme si odniesli na diaľku, že i keď sme so žiakmi a rodičmi boli vzdialení, ale zrazu sme si boli o mnoho bližší a cítime také prepojenie. A keď som mala hodinu s deviatakmi pred nejakým časom a som sa ich pýtala, že či to malo toto obdobie nejaký vplyv na ich vzťahy s učiteľmi, oni mi veľmi paradoxne povedali, že áno a že tie vzťahy to zblížilo a ich odpoveď bola preto, lebo cítia, že sú našimi partnermi a že hodina sa podarila len vtedy, keď sa snažia obidve strany. Keď oni sa pripoja, videli učiteľa, ktorému niekedy sekal internet a tak ďalej, ktorému behali deti okolo počítača. Čiže pre nás to je také veľké to posolstvo, že sme so žiakmi a rodičmi spoločnými partnermi. No ale na čo je zameraný webinár, to sú vlastne využívanie tých informačných technológií, tak si myslím, že my sme sa ako učitelia v prvom rade strašne veľa naučili a zistili sme, že to nie je ani ťažké a je to efektívne a častokrát aj zábavné alebo zábavnejšie. Takže sme si hovorili s kolegami, že napríklad zatiaľ tak vtipne, ale predpokladám, že to zrealizujeme, že občasne by sme zaradili deň takého vzdialeného vyučovania, alebo predsa len to má takú trošku inú šťavu ako prezenčné vyučovanie na také nejaké oživenie. Alebo napríklad, podľa mňa bude úplne bežnou praxou, ani si to neviem predstaviť inakšie, že keď nejaký žiak bude chorý, tak ten bude jednoducho pripojený a online sledovať celý deň vyučovanie. Po tejto skúsenosti sa mi zdá, že iná cesta nevedie, že to už proste nikoho nebude vôbec napadať, že by to bolo inakšie. Pred odchodom zo školy domov, aby som sa pripojila na tento seminár, tak som hovorila s kolegynkou, ktorá tam dobehla a mi rozprávala, že práve mala konzultáciu so žiakmi, že individuálne im niečo dovysvetľovala a vtedy som si uvedomila, že áno, že toto je ďalšia forma, ktorú si určite odnesieme, že keď žiak potrebuje niečo vysvetliť, či už chýbal alebo bol a nevedel, tak určite je veľmi jednoduché sa spojiť a vlastne tvárou v tvár si nejaké veci vysvetliť. Ďalej sa mi zdá, že naši žiaci zostali ďaleko zručnosti v prezentovaní, že napríklad aj my teda používame na škole jednotne Webex, ale však to je jedno aká forma, ale v tom Webexe sú veľmi zruční, že si odovzdávame, vlastne šerujeme tú hositeľskú funkciu, oni prezentujú tie svoje projekty, dopisujú do nich, čiže to sú veci, ktoré už asi bežne budeme používať na hodine, že vlastne do nejakého materiálu budú online dávať nejaké poznámky a následne. To mi zase povedala kolegyňa matematikárka, ale využívajú to viaceré, že ona, táto kolegynka matematikárka od prvého dňa používa napríklad pri vyučovaní vizualizer, lebo sa najskôr trápila, že ako ona bude tú matematiku vyučovať na diaľku, že decka ad jedna na geometrii potrebujú vidieť, ako narába s tým uhlomerom, pravidkom, kružnicou, ale aj na matematike vidie ten postup počítania. A ona si teda zobrala vizualizer, možno pre tých účastníkov, ktorí nepoznajú túto pomocku, vyzerá to ako taká stolová lampa, že je to napojené cez USB kábel k počítaču a vy na stole robíte proste čokoľvek a vlastne ako keď by to, čo vyzerá ako lampa, ale nie je to lampa, je tam kamera, vlastne prenáša ten obraz na obrazovku počítača. A tým pádom napríklad tá matematikárka, ale to robia aj prvostupňarské učiteľky,
je to úžasné, pretože vy vlastne viete ukázať to, čo sa deje na stole, alebo prváčkárske učiteľky vedia krásne ukázať, ako píšu do zošita a potom robia z týchto ako kvázi napísaných strán, obrázkov alebo vyrátanej rovnice, kde je celý postup, na záver je to počiarknuté, print screeny a robí z toho knižnicu. EduPage normálne akože pod danou triedou zriadila knižnicu a tam im vlastne dáva print screeny všetkých týchto vecí. A práve včera mi spomínala, že nejaká maminka jej hovorila minule, že je to super, lebo že ona aj keď so synom, že si chce niečo prebrať, tak treba si v tej knižnici vyhľadajú tú a tú hodinu a nájdu vlastne print screen toho učiva a vlastne je to pre nich také vodítko, ako to majú robiť. Čiže povedzme, toto je ďalšia vec, ktorú by sme si určite chceli osvojiť a ja si osobne myslím, že aj čo sa týka chodu školy, že proste teraz sme prišli na čaro toho, že je ako jednoduché zvolať schôdzu, kedy sa môžu všetci pripojiť online a vlastne vieme si urobiť krátku schôdzu, ktorú zvoláme v priebehu pol hodiny, ak je treba, povieme si, čo je potrebné, nikoho to nejako zvlášť nezaťaží, alebo vieme robiť takéto stretnutia menších kolektívov v nejakej téme, čo je ďaleko jednoduchšie, ako vlastne hľadať termín, kedy všetci môžu byť v rovnakom čase niekde, lebo tie presuny častokrát sú problematické. Takže možno, že to sú z veci, ktoré ma napadli, ale možno najväčšie posolstvo, ktoré, alebo tá skúsenosť, ktorú ja si odnášam a aj kolegovia, lebo my sme, aby ste si nemysleli, my sme začínali, keď sa začala teda táto korona, my sme začínali s tým, že 3/4 zboru nepoužívali sme EduPage. My sme neboli ani naučení na elektronickú triednu knihu, čiže pre nás, ako by som povedala, že ten prvý obrovský posun bol, že sme vlastne začali využívať nástroj EduPage a potom sme sa teda posunuli do toho online vzdelávania, čo znamenalo, že sme medzi sebou mali kopu takých školení, kedy povedzme jedna kolegyňa, ktorá to vedela, tak sme si to skúšali, nás to učila. A to poznanie, ktoré sme zistili, že všetko sa dá, kde je vôľa, tam je cesta, že sa to dá naučiť, že sa toho netreba báť, že sme len ľudia, že je to normálne, že niečo nevieme a proste, že tie technológie sú tu pre nás a treba ich používať. Tak možno, že som hovorila veľa, že ma ani nenapadlo všetko, aj keď som hovorila veľa, ale to by bolo možno k tej téme vášho webinára. Uh-huh. A môžem ešte pár otázok na vás? Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, že tieto veci ako Webex, nie ste povedali, že nevedeli ste to predtým používať, ale že bol teda niekto, kto vám to všetko predstavil a ešte ma zaujíma ohľadom tých financií, že veci ako vizualizer a predpokladám, že aj ten Webex možno, že nie je zadarmo, že kto toto všetko, kto s tým všetkým pomohol? Teda bola to konkrétna pani učiteľka alebo nejaká firma alebo kto? No, takto, že my sme v podstate zostali zaskočení, pravdu povedať, ja som nikdy a myslím, že ani kolegovia sme ani, ja som netušila, že sa dá takto nejako, že sú vôbec nejaké takéto nástroje, ktorými sa dá učiť na diaľku, no proste akože vôbec nič. No ale keď už teda sa ukazovalo druhý týždeň, že to bude trvať dlhšie, tak sme tak nejako, že sa pýtali a proste boli nejaké nástroje. Jeden z nich bol Webex a niekde sme zachytili, že myslím Cisco je ten, kto ponúkol Webex ako nástroj počas korony alebo ja neviem, či na pol roka, proste na nejaký obmedzený čas zadarmo. Tak to nás oslovilo, že tak toto je zadarmo, tak sme si povedali, že ideme do toho. No a nikto nás neškolil ako by profesionálne, len bolo povedané, že sú také inštruktážne videá. Také, tiež také aj videá a potom takéto webináre. Takže najskôr sme asi s tromi kolegyňami sa zo dvakrát pripojili na taký webinár, aby sme to nejak sa si s tým zoznámili, potom sme začali do toho šťukotať a teda jedna z nás, kolegynka, ktorá má taký bližší vzťah, ona učí matematiku, učila aj informatiku, tak ona sa s tým ako keby tak najlepšie zoznámila a potom vlastne sme povedali aj kolegom, nech si pozrú tie webináre a ona potom robila tiež také online vzdelávanie na diaľku.
alebo aj prezenčne, lebo mnohí učitelia, akože naša škola napríklad je od prvého dňa otvorená stále. My sme tam proste od 7 ráno do nejakej 4 po obede, aby učitelia mali zázemie, aj žiaci, aj hocikto. Čiže mnohí učitelia aj prezenčne prichádzali a treba sa dohodli 3-4 s touto kolegynkou, sadli si v nejakej triede, vyskúšali si to, navzájom si otvárali miestnosti, zatvárali miestnosti. Takže nemali sme nejaké ako keby špeciálne školenie, len sme sa tak svojpomocne posúvali. To je výborné, akože predpokladám, že to bez podpory z vrchu, v zmysle tej školy, že bez podpory v tomto prípade vás by to nešlo. Zaujíma ma, či boli medzi pedagógmi aj takí, ktorí povedzme, že z toho neboli nadšení, keď videli, že kolegovia z iných škôl, že majú viacej voľného času a že stačí, že pošlu deťom nejaké príklady na domácu úlohu a možno, že ich raz za čas kontrolujú, že či neboli takí tzv. Akože hejteri, alebo ľudia, pedagógovia, pedagogičky, ktorí neboli nadšení z toho, že musia učiť, keď ostatní neučia. Ja pravdu povediac neviem vám na toto odpovedať. Môžem len povedať, že takáto odozva sa mi nedostala, ale tým ja nemôžem povedať, že taká nebola a ja o nej neviem, aby som bola úprimná, ale čo môžem povedať zaručene, že človek má možnosť vnímať atmosféru aj na diaľku, aj proste my máme takéto online porady každý týždeň, každých 10 dní. A nestretla som sa s tým práve naopak, lebo napríklad aj účasť na týchto školeniach alebo to, či má učiteľ prísť do školy alebo nemá, to nikdy nebolo povedané. Čiže ja som to práve naopak vnímala, takže tí učitelia chceli, že oni medzi sebou sa spájali, že sa zaujímali. A vždy, keď sme sa stretli, tak boli takí vysmiatí, akože proste takí spokojní, že nebolo ani na tých poradách a snáď by sa nebali povedať, no neviem, ale nikdy nebolo také, že na čo, prečo to robíme, ale skôr bolo také, že ako to môžeme robiť, kto to vie, kto by mi vedel poradiť. Ale práve naopak, ja som si častokrát myslela, že ako im to padne, keď sa presne rozprávajú možno s nejakými kolegami z iných škôl a vidia, že za tie isté peniaze treba niekto posiela len raz za týždeň nejakú úlohu a oni robia. To som si skôr ja tak myslela, že bože môj, že kiež by som mala nejaký nástroj, aby som im to vedela vykompenzovať, tú námahu. No, ale keď sa tak stretneme, akože všetci sme takí radi, že sme sa toho veľa naučili, tak možno, že nám to obdobie prinieslo toľko iných benefitov, že to aj tak nejako prekryje tú námahu. A sme sa zhodli, že by sme to nevymenili, že sme akože spokojní, lebo sme sa niekde posunuli. A pre mňa bolo veľmi milé, totiž my sme mali aj rodičovské združenia a máme 15 tried na škole a to rodičovské združenie sme robili tak, že sme mali harmonogram, každé proste, ktorý deň, ktorú hodinu je ktorá trieda, aby som ja tam mohla byť pripojená takto. Však to som tiež uvidela, aké čaro je byť na všetkých rodičovských, keď to človek môže. A to chcem povedať, že viaceré triedne učiteľky veľmi úprimne zdieľali s rodičmi ten svoj pocit, aj toho strachu možno na začiatku, že či to zvládnu, či sa to naučia a potom aj tej radosti, že sa to naučili a aj toho, že vlastne ako ich to zblížilo aj rodičov, aj deti, lebo oni sú tam ako keby spolu, však tí rodičia tam častokrát behajú za chrbtami detí a ten vzťah je taký lepší. Čiže ja si myslím, že možno v tej mimo materiálnej rovine nám to dali určitý taký náboj, ktorý nás niekde posunul. A ešte tu ma napadlo, že minule jedna maminka, myslím pred 2 dňami jednej deviatačky od nás riešila, so mnou volala kvôli prihláške na strednú školu a na záver mi povedala, že pozdravte vašich učiteľov, lebo ja som na PN-ke doma a tak, keď je to online vzdelávanie, ja tam sedím tiež, lebo to robia tak zaujímavo, že mňa to tiež baví sledovať. Tak to sú možno tie momenty, ktoré tým učiteľom tak dobre padnú. No mám zimom riavky, keď to hovoríte. Akože je to plne také, že naozaj dobrý príklad pre ostatných. Myslím si, že sme odpovedali aj pani Kataríne na otázku, lebo sa pýtala, že či to bolo dobrovoľné pre učiteľov, alebo dostali príkazom. Ale ešte takto, aby som bola úprimná,
My sme mali od začiatku určité pravidlá a tie pravidlá boli záväzné, čiže nemôže napríklad v našom kolektíve byť niekto, kto by neučil online. Takto by som povedala, že tie pravidlá boli pre všetkých, ale vy ste sa pýtali, že či mali ako keby nejaký možno odpor alebo nevôľu. Na to som ja odpovedala. Čiže na upresnenie, ono to bolo od začiatku, ja som si povedala, že čo je najhoršie, aby sme upadli do chaosu ako škola. Takže sme si povedali, že ideme podľa rozvrhu a aj keď na začiatku, lebo však aj EduPage je vlastne určitý systém vzdelávania na diaľku, tak v rámci EduPage sme išli podľa rozvrhu, čiže deti v čase svojej hodiny v daný deň dostávali zadanie a učiteľ bol pri počítači v čase tej hodiny, že tie deti s ním mohli komunikovať. To bolo povinné pre všetkých, že všetci sme mali svoj rozvrh. A teraz máme vlastne EduPage doplnený online vyučovaním a zase máme povedané, že povinnosťou učiteľa každého, vrátane mňa, každého, je učiť online minimálne 50% svojho úväzku a tých zvyšné hodiny učiť cez EduPage. Stále je to cez rozvrh. Čiže tie pravidlá si povinné pre každého, len ten postoj, na čo ste sa ma pýtali, som nevnímala ako obranný, ale skôr ako taký ústretový, že ideme do toho, naučíme sa. Super. Pani Martina sa pýtala, že ako ste riešili deti, ktoré nemali možnosť pripojenia. Ja som v tom článku videl, že vlastne vy ste im dokonca chodili za nimi, ste im poskytli telefón, dokonca keď puk kód, keď zablokovali telefón, ste im odblokovali. Čiže naozaj som videl, že obrovské úsilie, aby všetci mali tú možnosť sa učiť online a že to naozaj všetky tie deti ocenili. Mňa zaujíma, že čo, aj sa to pýtala pani Danica, že či to tým deťom neprekážalo, keď toľko hodín museli vlastne pozerať do monitora, či to nemalo nejaké následky na to, že nevydržali toľko dlho, ako keď sú v škole a tak. Lebo viem, že aj cez prestávky ste mali dokonca pustený ten WebEx, aby mohli deti spolu normálne aj prestávky tráviť. Hej, ja by som možno začala od začiatku, dostanem sa v tej pôvodnej odpovedi, že či ich to zaťažilo. My to teda máme robené tak, že vlastne máme proste vyučujeme celú škálu rozvrhu a každá z tých hodín je vyučovaná online, ale samozrejme počet hodín online matematiky je iný ako počet hodín telocviku, ale teda učíme od matematiky po telocvik a to preto niektoré tie predmety, tie ťažiskové majú decka povinné, ale povedzme výchovy ako telesná, výtvarná alebo nejaké tie technické vyučovanie, tie sú dobrovoľné, ale my sme ich poskytli práve preto, že sú deti, ktoré majú radi tieto predmety. A aby sa oni potešili, aby sa mohli pripojiť, aby tam mali takúto hodinu. Čiže keď je niekto na telocviku, nie je tam preto, že by tam musel byť, ale proste, že si chce zacvičiť s tým učiteľom. Ale na matematike, hej, tak tam musia byť všetci. No a preto, keď my sme mali aj tie rodičovské združenia, tak jeden z dôvodov, prečo som chcela byť na každom, bolo práve to, aby sme si s rodičmi odsúhlasili, že či majú nejaké návrhy, pripomienky, či je to množstvo zaťaženia pre deti dobré, alebo je malé, alebo je veľké, alebo aké. A úprimne povedané, s takou malou dušičkou som išla na tie rodičovské združenia, vzhľadom na to, že sa v tom čase ešte veľa v novinách aj písalo o preťažení a zaťažení a akože na začiatku to nastaviť, no nebolo to jednoduché. A na moje veľké prekvapenie, teda okrem toho, že rodičia nám veľmi ďakovali, tak oni povedali, že je to super a že tie online hodiny sa im zdajú byť veľmi dobré a nie ich pridáme ešte viac. A takisto, keď hovorím aj so žiakmi, teda nielen sprostredkovanie cez učiteľov, ale aj ja, keď mám priamo hodiny s nejakými žiakmi a sa ich pýtam, ako sa im darí a tak ďalej, ja mám taký voľnejší predmet, že tam sa veľa rozprávame. A pýtam sa ich aj na preťaženia a oni akože sa nesťažujú a proste, že je to fajn. Takže nemám ani jednu takú odozvu, že by to bolo nejako veľa, nejaké vyčerpávajúce. Práve oni totiž povedali viacerí to, aj učitelia, aj žiaci, že je ďaleko efektívnejšia tá online hodina ako
keď sa žiakovi zadá nejaká téma a on ju musí spracovať, venuje tomu ešte viac času, potom urobí úlohu, potom tú úlohu, ja neviem, odfotí alebo pošle nejakým spôsobom. A keď napríklad majú možno aj matematiku, niečo si vysvetlia a povedia, teraz počítajte, tak oni počítajú a do kamery ukážu tie príklady. Takže nie, nemáme takú skúsenosť. Práve naopak, máme skúsenosť, že si to rodičia a žiaci pochvaľujú. Super. Pani Jana Sapolová sa pýta, či takto fungovala aj školská družina, alebo nie? Nie, školskú družinu sme nemali vôbec. Dobre. Myslím si, že sme prešli veľmi zaujímavé otázky a teda vy ste na ne odpovedali dopodrobná, čiže vieme situáciu v Lozorne teraz pekne porovnať s tými školami, s ktorými máme kontakt, možno, že ostatní. Ja si myslím, že tu máte teraz 70 poslucháčov, z ktorých, teda to sú poväčšine predpokladám pedagógovia, ktorí majú záujem sa niečo naučiť, čiže možno, že budú sa teraz hromadne hlásiť k vám do školy v Lozorne, keďže ste taká osvietená osoba, že ste toto v škole v Lozorne dokázali. Naozaj veľký obdiv, veľká vďaka, že to robíte. Podľa mňa pri pedagógoch, pri učiteľoch sa teraz bola príležitosť ukázať spoločnosti, akí sú naozaj dôležití. A vy ste to naozaj ukázali, že to tí rodičia, nepochybujem o tom, že museli byť veľmi, veľmi šťastní, že takto to funguje, aj že ten vzťah učiteľ, žiak, rodič, že sa určite veľmi utužil a to je podľa mňa výborná vec. Ja som to videl, videl som aj negatívne príklady a vy ste veľmi, veľmi pozitívny príklad, takže veľká vďaka aj celej škole, aj všetkým učiteľom, aj pedagogickým pracovníkom. Ja ďakujem za pozvanie, zároveň by som chcela povedať, že nikdy ma nenapadlo, že robíme ako fakt niečo, že čo ako by mohlo, proste sa nám zdalo, že to robíme také úplne normálne, čo treba robiť. Ale keď ste už povedali o tých pedagógoch, ja by som si dovolila povedať, že my stále hľadáme špeciálneho pedagóga. Ak tu sedí nejaký špeciálny pedagóg a je z danej lokality, určite by sme sa potešili. A ďakujem vám za pozvanie a všetkým kolegom, ktorí tam sedíte. Držím palce, nech sa nám spoločne darí dokončiť ten školský rok, prospekt našich detí a veľa síl a oddychnite si všetci, lebo všetci pedagógovia to majú tento pol rok mimoriadne náročné, takže klobúk dolu pred všetkými, ktorí tam sedíte. A ďakujem ešte raz za pozvanie. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Ešte ste sa ukázali ako veľmi skromná osoba teraz nakoniec, keď sa tvárite, že to je úplne normálne, čo ste tam dokázali. A naozaj ďakujeme pekne. Ja ešte by som uzavrel tento webinár tým, že by som nazdielal obrazovku opäť do tej prezentácie. Dúfam, že ju vidíte. Čiže to boli tie ďalšie webináre, aké sme mohli robiť. Ďakujeme pani Lidii Šuchovej za tie informácie, čo nám poskytla a veľmi inšpiratívne príklady, ako sa dá vzdelávať deti. A teda asi nie len deti, ale akékoľvek vekové kategórie. Ja by som ešte chcel ukázať tých pár slajdov, ktoré som mal zatiaľ na každom webinári a troška súvisia s tou témou, ktorú sme dneska aj preberali. A chcel by som vám do pozornosti dať ešte pár takých odkazov, ktoré vám pomôžu pri ďalšom vzdelávaní. Trochu poviem o iniciatíve Grow with Google, keďže som okrem iného aj Google Certified Trainer. Takže Grow with Google je taká globálna iniciatíva, ktorej cieľom je vytvoriť viac príležitostí pre všetkých a poskytuje hromadu bezplatných kurzov, nástrojov, školení. Aj s dôrazom na slovo nástrojov, keďže aj tie je možné využiť. Z nejakého prieskumu z roku 2016 sa ukázalo, že veľké percento obyvateľov EÚ a najmä starších ročníkov nemá dostatočné digitálne zručnosti. Teraz sme videli príklad, ako ich nie je až taký veľký problém nadobudnúť a pripraviť ľudí na tú transformáciu, ktorá nás čaká v najbližších rokoch. Tu je mapa Európy, kde sú krajiny rozdelené do troch skupín a my patríme do tej tretej. Prvá skupina sú Digital Frontrunners, a to sú krajiny skôr zo severu Európy alebo Beneluxu, ktorí pri digitalizácii sú v popredu. Digitalizáciu si môžete predstaviť napríklad
to, že či si niekto vie založiť firmu online alebo si vie cez občiansky preukaz podpísať niečo na diaľku, na úradoch a tak ďalej a tak ďalej. Veľká peťka, to sú krajiny ako Nemecko, Francúzsko a tak ďalej, nie sú takí flexibilní, lebo sa veľa spoliehajú na svoju silné hospodárstvo a pri digitalizácii neboli takí aktívni ako tá prvá skupina. A my patríme do skupiny Digital Challengers a u nás je tá príležitosť relatívne veľká, lebo sme malé krajiny, ktoré sú schopné sú v tomto schopné byť flexibilnejšie. A tento graf, alebo tieto dva grafy hovoria, že u nás na Slovensku, že sa relatívne veľa narobíme, ale HDP na jednu hodinu odpracovanú nie je také veľké ako pri tých krajinách, ktoré sú pred nami. Čiže tí Digital Frontrunners, Sever Európy a Benelux, alebo tá veľká peťka. U nás nevyprodukujeme za hodinu práce toľko veľa, koľko dokážu tieto krajiny, čo sú pred nami, ale pritom sa relatívne veľa narobíme. A tie digitálne zručnosti sú práve preto vhodné, že toto vedia zefektívniť. Poviem príklad, keď niekto sa naučí používať napríklad tieto videokonferencie, tak zrazu kopec vecí, ktoré sú ako stretnutia, ako aj pani riaditeľka Lidia Šuchová povedala, viete absolvovať cez internet a nemusíte sa presúvať a nestratíte toľko času. Čiže sa nenarobíte toľko a vyprodukujete viacej. To je príklad zo školstva. Tu tých niekoľko slajdov preskočím a rovno prejdem na to, že aké nástroje a Google ponúka. Tu je ukážka veci špeciálne pre školy a učiteľov. V prezentácii bude opäť odkaz. Prezentáciu pošlem ešte dnes. A tam nájdete niekoľko inštruktážnych videí, ako používať nástroje rôzne, ktoré Google vyvinul pre vzdelávanie, ako sú Google dokumenty, ale zároveň aj Google Classroom, čo je jeden z tých nástrojov, ktoré Google ponúka. Tu v prezentácii na tom poslednom slajde nájdete niekoľko užitočných odkazov, teda aj na túto iniciatívu Grow with Google, učiteľi a učiteľom. A nájdete tam aj ten článok o škole v Lozorne, ako si oni poradili s vyučovaním na diaľku a odkazy na niekoľko webov a Facebook skupín, ktoré sa na tému online vzdelávania zameriavajú. Zruším vzdelanie prezentácie, pozriem sa, či tu je niečo v čete alebo v otázkach. V otázkach, ak sa nemýlim, tak väčšina z toho bola zodpovedaná. Je tu otázka na tú prémiovú verziu. Treba sa zaregistrovať znova, pokiaľ chcete využiť. Myslím si, že sa musíte zaregistrovať znova, pokiaľ chcete využiť tú ponuku pre učiteľov, aby ste mohli prémiovú verziu Kahootu používať zadarmo. Inak vám tam povie, že už ste si predtým dali free verziu. Kde sú vaše texty v Kahoote? To vám nazdielam obrazovku, aby som to zodpovedal. A vaše testy v Kahoote nájdete, keď ste v hlavnom menu, dáte Kahoot. A tu budete mať tie, ktoré ste vytvorili. Ja ich tu mám rozdelené do dvoch priečinkov. Základná škola a digitálny marketing. Čiže tu nájdete tie testy, čo ste vytvorili. Toto som zodpovedal. Čiže som zodpovedal tým pádom všetky otázky. Ak žiadna nepribudne do 10 sekúnd, tak sme hotoví. Veľmi pekne ďakujem za účasť. Či budú ďalšie webináre, uvidíme. Tie témy, ktoré by som vedel pokryť, som tam vypísal. V prezentácii ich uvidíte. A ak nejaké ďalšie webináre budú, tak si dovolím vám poslať e-mail, ktorý ste použili pri registrácii. Ak by to niekomu prekážalo, tak mi prosím napíšte, že vás mám vyradiť z toho. A aby som vás teda nezaťažoval nejakým spamom. A ďakujem pekne za to, že ste vydržali túto hodinu so mnou a dúfam, že sa ešte niekedy budeme vidieť. Počuť video potom z tohto celého webináru dám opäť na YouTube, čiže budete si ho môcť pozrieť alebo zdieľať s ďalšími kolegami a tak ďalej. Takže ďakujem pekne, majte sa, dovidenia.